Táto časť série Spoznajte Žilinský kraj nás zavedie do kúpeľného mesta Turčianske Teplice, kde nájdeme aj Park Slávy alebo tiež aj kúpeľný park. Jedná sa o ideálne miesto na oddych, šport alebo romantickú prechádzku. Zázračné miesto, ktoré pomáha zotaviť vaše fyzické, ale aj duševné zdravie, je nielen tento park, ale zaručenie aj celé kúpeľné mesto Turčianske Teplice. Snad najvýraznejšou atrakciou sú v parku lavičky. Lavičky v parku však nie sú iba také obyčajné a také ako vidíme všade, no každá z nich je jedinečná. Ponuky je napríklad lavička veselého smajlíka a tiež lavička smutného smajlíka, opitá alebo pohádaná lavička a nájde sa aj niečo pre obrov, ktorí majú v parku vlastnú obriu lavičku. V roku 2013 stojí v kúpeľnom parku napríklad lavička divadelného režiséra a herca Jozefa Bednárika. Žiarivé miesto s folklórnym vzorom je postavené pre pedagogičku a solistku Sľuku Hedu Melicherovú. V parku nájdeme tiež aj rôzne postavy vyformované zo živých rastlín. Dnes má park v kúpeľoch Turčianske Teplice rozlohu okolo 13 hektárov a považuje sa aj za botanickú záhradu. Je dokonca národnou kultúrnou pamiatkou s množstvom historických dreví. Preteká ním riečka Teplica, ponad ktorú sa dá prejsť lávkami. Kúpeľný park Turčianske Teplice bol vysadený už v roku 1848 ako parková alej, ktorá sa tiahla od nádvoria kúpeľov až po dolnú studňu. Postupne pribudla fontána a ďalšie cudzokrajné dreviny. V parku sa dnes nachádzajú aj dve fontány s vodostrekmi a tiež pramen s liečivou vodou. Jedna z fontán funguje iba počas dňa, no druhá v noci dokonca aj mení svoje farby. Príjemné osvieženie pri fontáne padne v horúcich dňoch vhod určite každému. História parku sa ale datuje od roku 1873 a na jeho výstavbe a zveľaďovaní majú obrovskú zásluhu aj turčianske kúpele. Zlaté kúpele Turčianske Teplice organizujú v parku veľké množstvo akcií, spojených s aktívnym oddychom. Kúpeľný park sa nachádza priamo v centre Turčianskych Teplíc, v južnej časti v bezprostrednej blízkosti kúpeľných hotelov a akvaparku. Na začiatku parku nájdete aj spomínaný verejne dostupný turčiansky pitný prameň Kolár. Ďalšie informácie a zaujímavosti o tomto meste nájdete vo videu, ktoré nájdete v popise tohto videa a tiež aj hore na karte.
To je bolo z tohto mesta všetko, ďakujem za vašu pozornosť.